Do katalógu digitálnej knižnice sa zaregistrujeme kliknutím na možnosť prihlásiť sa v pravej hornej časti obrazovky. Zobrazí sa nám prihlasovacie okno. Pokiaľ sme sa už do katalógu registrovali, zadáme e-mailovú adresu a heslo. Môžeme si zvoliť aj iný spôsob prihlásenia, a to cez používateľský účet Facebook alebo Google. V prípade, ak ešte nie sme zaregistrovaní, musíme vyplniť registračný formulár pre nového používateľa. Po úspešnej registrácii sa môžeme prihlásiť do katalógu.